Poverenia Slovenského zväzu chovateľov a klubu živorodých rýb na Slovensku sme zorganizovali medzinárodné majstrovstvá Slovenska chovateľov akváriových rýb rodu Siphomoly a Guppy Pari. Je to v podstate prvý ročník, pretože my sme v Žiline založili len minulý rok akvaristickú organizáciu, čiže máme tento rok druhé výročie a je nás, myslím, že aj dosť chovateľov medzi nimi, že sme si dovolili toto podujatie zorganizovať. Všetko, čo tu vidíte, tak je to výtvor akvaristického klubu Aquafit, alebo je to po slovensky, alebo správne, ako nás nazývajú, teda je to akvaristická organizácia Slovenského zväzu chovateľov Aquafit Žilina. Táto organizácia má 16 členov, no a z toho tých najaktívnejších, čo máme a čo teda sa podielali tu na tejto výstave, to je takých 8 členov. Fyzických vystavovateľov je 91 a kolekcií, ktoré tu vystavili, niektorí mali 2 aj 3 kolekcie, tak je tu 156 kolekcií. Ceny sme udeľovali takže teda sme rozdelili gubky, alebo Guppy Pari sme rozdelili na 3 kategórie, to boli dlhoplutvé, krátkopľutvé a mečikaté. A Siphomoly sme rozdelili na xenopsy, helery, makuláty a variáty. A ešte Latipina bola, áno, a Velifera nemala zastúpenie. Okrem už spomínaných kategórií vystavovaných rýb, živorodiek, vlastne každý člen mal za úlohu aspoň jednu spoločenskú nádrž pripraviť, s tým, že sme sa snažili, aby tie spoločenské nádrže boli druhové, rôznorodé. Takže je tu vlastne všetko, od tetrovitých, sumcovitých rýb, cichlít, je tu všetko, takže treba sa prísť pozrieť a popri tom teda je tu aj taký menší predaj prebytkov, ktoré dopestovali a ktoré teda majú v ponuke naši akvaristi. Pripravili sme to vlastne pre deti. My sme mali v pláne otvoriť toto podujatie len v piatok, s tým, že bude ešte sobota a v nedeľu to už celé ukončíme. Ale vzhľadom k tomu, že sme v centre voľného času Žirafa a chceli sme zase jej urobiť nejakú takú propagáciu, tak sme oslovili základné školy. Čiže do obednejších hodinách prichádzali detičky do základných škôl. Preto to bolo tak pripravené, že sme robili aj štvrtok, aj piatok. Sobota je vlastne pre verejnosť a zajtra to vlastne uzavrieme o 12. hodine. Tie deti vlastne vidia tu celú zoológiu, hej, celé to spektrum, ano, ktorým sa my zaoberáme a medzi to patrí aj tá teraristika. Takže preto tá teraristika tu, hej, a je to spojené s akvaristikou. Patrí to jedno k druhému. Najviac sa zdržali pri tej korytnačke, si predstavte, a pri tej strašilke. Áno. To ich zaujímalo, pretože našich členovia to vždy vybrali z toho terária a ukazovali to naživo tým detičkám, no a to ich určite zaujalo najviac. Rád by som spomenul práve dobrú spoluprácu s Centrom voľného času Žilina, Žirafa, a s jej pani riaditeľkou, pretože sme sa už dohodli vlastne na ďalšom ročníku. Teda ak to poverenie dostaneme do Slovenského zväzu chovateľov, tak uvoľní nám tieto priestory, veľmi pekné kultivované priestory znova pre ďalší ročník. Takže už sa tešíme na spoluprácu. Dúfam, že ten elán, ktorý sme nasadili, že nám vydrží. Dobrý deň, ja by som sa vás chcela spýtať, čo vás najviac oslovilo na tejto akcii? Dobrý deň. Viete čo, veľmi sa nám páčia rybičky všetky. Krásny je slimak, ktorého som ešte takéhoto veľkého nevidela. My sme mali kedysi doma akvárium a teda nám je to aj blízke. A nádherné sú aj obrazy, ktoré tu máte povystavované. No a chcem sa spýtať, že či aj doma sa venujete akvaristike, či máte nejaké akvárium, poprípade tých slimačikov? Slimakov nie, akvárium sme mali veľké 200-litrové, sme chovali aj africké rybky, ktoré teda sa nám veľmi páčili, ale z určitého dôvodu sme potom museli vlastne akvárium zrušiť a venujeme sa chovu škrečkov. Dobrý deň, robíte predajcu na tejto akcii, aby som sa chcela spýtať, čo také ponúkate? Tak robím skôr vystavovateľa ako predajcu a toto je sortiment rýb a rastlín, ktorý ja a s mojimi kolegami teda ponúkame v rámci tejto akcie. Čo ponúkame, môžete vidieť, sú to nejaké labyrintné ryby, hlavne teda bojovnice, nejaké živorodé ryby, mečune, platky,
a nejaké pancierničky, prísavníky a materiál akvaristický, ktorý potrebuje človek k tomu, aby nádrž dobre fungovala.